Robia ajťáci. Dobre, takže mikrofón ide o to lepšie. Jožko, pán poslanec Pročko. Takže vás poprosím, vážené pani poslanky, vážení páni poslanci, asi vnímate, že vznikla neštandardná situácia. Pán Krajčí požiadal o výmenu technického zariadenia a nie je možné spustiť toto zariadenie. Napriek tomu je možné nahradiť rátanie hlasov, elektronické rátanie hlasov technicky ručným zrátaním. Takže otváram schôdzu. Aký výbor ešte? Siska? Dobre, takže ja vás oboznámim s procedúrou a keď budeme pristupovať k čítaniu, už skončili? Idú, áno. Dobre. Takže včera bol odložený začiatok 34. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky zvolanej k prerokovaniu návrhu na vyslovenie nedôvery podpredsedovi. No, nemám okuliare, dobre? Nie, že zase zavesíte blbosť.